No môžeš. No môžeš. To nehorí do piči. Horelo z druhej strany, ty si to nevidel. Na tam čo je? Už to ne... Dojebal to. Ticho v tom zadnom rade. Zapálim knot a pálí sa to. Máš tu sviečku, jak chceš. Kde? Tu dole, pri oňom. Ty si mi zapalíš. No už poď, ale musíš prejsť rýchlo. Rýchlo a kvalitne. A poriadne. Ešte to nehorí. Od spodku to skús. Alebo za vajca skús. Zober tú sviečku. Nehorí to. Dymi to jak piča. Kto vyrábal? Duša? Všetci. Už to horí. To som ja, to palíme mňa. Ale to Za hruď, za hruď. A teraz bude už iba dokonalý, chápiš? Od spodku to zaparte, vy chují. Ale zo spodu ho podpáľte, chápiš? Počkaj. A on zo spodu horieť nebude. To som do piču, nie, teraz. Pozor. Si ma ostriekal. Fúkať alkohol. Prni si do toho. No čo sa snažíte, ty kokos? Boha, to riedidlo by sa to tak zišlo. Však, boha. Mne už to horí pomaly. Zasni to, potom to zasnú, to bude najlepšie. Došla vodka. Počkaj, jeb na tú sviečku. Uď s rukou. Počkajte, zhazujem popol. Zhadzuje popol, bacha, nie? Mišo, počkaj, zapali mi to ešte raz, lebo teraz... Ale od spodu, jeb na vrch. To, že od spodu. Koniec. To od spodu, lebo to bude na piču rene. Ide to? Pôjde to. No. Pivo ešte je. Dokurvili to. Poď púkať z druhej strany. Dbane. Ľudia, ja teraz napadlo, že vy keby ste robili stredoveku a mali by ste opaliť nejakého človeka, ale mi to reálne dlho trvalo. Reálny špek. Vytrpel do piči, ale nemáme riedidlo. Tuto tu polož. To ti nepomôže. Nie? Má nápad, hoďte ho do toho ohňa. To je smrad. Hoďte ho do ohňa, tak to nepodpálí. Neodrežeme mu to z nohy? Počkaj, už horí. Ale ešte by sa podalo zrobiť, vieš? Dalo. Predtým ako one zapálili. Majú priesť. Nevedia lietať. Tak im to je. Mám piť. Nechcem písať. Nehač mi to po nohe, keď to horí. Fúka mi ohoň, staňte si tam takto, už mi to nehorí. Guľa mu palia, boha. Neuprácem pri hoblobe. Nemá vzduch, preto nehorí. No, ja už som asi... Ty už si? To ty s tou sviečkou stále? Hej, furt. Mrník na stole. Počkaj, ukryť sa, nepopálím. Mama pičuje mi pečo. Gule mu horia! Nie, motherfucker, horím! Konečne sa to všetko podarí. Jau! Kurva, ty. Hej boha, tá umerina. Sa poď pozrieť, nie? Klapni ti to na prst. Tak to byla rada boba, keby upaľovali človeka. Peťo, si na rade? Počkaj. Funguje to. Boha, veď ale horí v
Konečne, Horí, Peťo horí. konečne. Peťo, ako máš rád pesničku? Neviem, čo si červené ti pána z komedinu. Ja som taký šťastný, že to horí. Dneska je taký zlomový deň. Toto, to je dobrý som. Koľko týmu tu je? Koľko smradu. Ty to oblečenia, on tam stojí. No a mne to jedno. Nie. Dobre, Peťo, daj mi naši mobil. Jeho papule, figa! Nie, mňa to postraží. Ja som triezvy. Čo vravíš na to? Čo? Čo by si povedal na to? Čo si tam dali na vnútra sviečku? Ha? Sviečku si dali na vnútra? Kebyže len jednu. Podľa mňa jebne na zem. Takže kto má oheň? Peťo má oheň. A Peťo má papuli figu. Nie, tam je papuli. Ty si idiot. Ale ty bez cigy to nie si ty. Šimon, ja No ni vidíš, koľku. tak to ja to počom. Šimon. Nie! Počkaj, vrátime sa naspäť. Práve ti horím. Peťo, čo si horím? Uchej sa, Mišo, odtiaľ. A niekoľko sviečok to vyjebal. To je riadne v piči. A horí to. A podľa mňa je to bomba, no. A podľa mňa sa Podľa mňa mu už horí aj tak hlava. Jano zoberie sa kači, to bude rýchlo. No, to vieš. Jak horí strom, tak by to kameň. Odpadla ti noha. Konečne. Máš po nohe. Som šťastný, že to horí všetko. Batérie si ideš Vianoce, kurva. Toto je moja hromadná spoveď, ja som šťastný, že to všetko horí. Pozri sa, ako horí. Vidím sa. Toto musím aj ja spraviť na svoju 18. No a moc padlo. Ty to máš 18? Ja? 28. augusta. Ty kokos! Rozpadám sa, horí. Daj na to. To je dobre. Toto je tvoje druhé Starší ja. ako ja. Ja som v júni. Musíš Jeb, jaký plameň! Začnem, Ale keby dať, čo som starší. Na ten dým pozri. Čo? Nie, ja som pána. No škorpión, nie sú páni. Asi dead. Ty, je to zlé. Ale nie, čudoval by si, ako ľudia všetko prežijú. Ľudia, počúvajte. Pozrite sa, akého tváre je ten kríž. A je nepoškodený. Ale kríž je nepoškodený. Kríž horí. Ale ja verím, ale A teraz preskakuj na dva Janoši. Hej, boha sa spali gule, kurva. Proste brutálny plamen z toho ide, kurva. Keď tam je toľko solami, boha, čo tam môžeš, drevo. Ale za takých 5 minút už tam nič nebude. podľa mňa, hej, je tam strašne veľa toho. No ve to. Tam sviečky, ktoré tam treba. Mišo má. Mama, Je to tam celé robíme. Mišo, opaj si vlasy. Ale strašne rád som z toho. ja sa im konečne To je zlé, ja. Tam treba všetko najebať. Ale proste to Počkaj, noha nehorí. Kraček. Noha nehorí. v živote. No a to, čo som potom pochopil, že bolo zlé a to, čo už nechcem, aby bolo, tak proste to všetko tam proste je. Ja už sa potom neviem tam. Život je zmena, musíš niekedy lepšie vyhorieť. Prečo sa vyjebe z kríža? Som z toho rád strašne. Zle fúka vietor, no. Neskutočne najviac, maximálne. Som z toho strašne rád. Ja som rada, že si rád. Toľko roboty a 10 minút strany. Je to podstatné, lebo to Ale je to bomba. To bol môj nápad. A daj na to jeden. Skús, daj na to. Beta, keď ty niečo vymyslíš, dáš na to. Ešte by som to rád normálne. Ideme robiť ešte jedného? To bude už veľa roboty z toho. Beta bude mať 18, to budem na chate asi možno. Urobíme kočorku. Peťo, opil som ťa. A to nebudeš s nami akože 18 oslavať? No dobre. Možno budem. Horí, ohníček. Na 18 vypadne. Na 18. Do pozne pôjdem.
Čuča, 18 ročný. Duša. Peťo! Ja ho pôjdeš s tebou. Ja mám piči. Poďme všetci. Úplne pijem na moje vlasy. Veď počúvaj, ja mu to poviem. A ona vraví, že všetci mi hovorili, že ako to by na zle, že sa mi to nehodí. A Miša sa naraz iba ozve zozadu, že sa nám zmartí. Ježinka, jak si šťastný, ja som našiel prvý. Boli smrdí to riadne. Ba ty už nepí. Nepí. Nespí. Prečo není ten?